Vyjadrovania sa k tejto veci vždy začne sa vyjadrovať a bude sa vyjadrovať prioritne môj advokát, pán doktor Pára. Takže keď, tak cez neho najprv otázku. Ja to potom doplním. Takto sme sa dohodli, viete, lebo každý plní nejaké úlohy, takže obhajoba plní tú na úlohu napriek tomu, že pán prokurátor už urobil dosť veľký kus práce. Dobre, tak dneska sme, povedzme, že prioritne sme sa venovali tomu skutku číslo 1, čiže existencii tej zločineckej skupiny, tak vo všeobecnosti vy ste teda hovoríte, že pán Slobodník ide mimo rámec tej obžaloby. Faktom ale je, že on hovorí o tých stretnutiach v Transpetrole, tak aký je pohľad obhajoby na tieto stretnutia a ich existenciu? Viete, tu už je tá obsesia nejakou budovou Transpetrol, alebo Transpetrolu, mňa až tak nezaujíma, kde by mali byť nejaké stretnutia, či by boli na Maldivoch, či by boli v budove Transpetrolu, či by boli niekde v parku na ulici, ale čo mal byť obsah tých stretnutí. No a tam sa výpovedná hodnota pána Slobodníka veľmi zúžila, to ste videli aj pri tých ďalších skutkoch, ktoré prechádzal. On v podstate pri tom skutku číslo 1 hovoril o skutkoch, ktoré nie sú obsiahnuté v obžalobe. Či to bola nejaká plynárenská spoločnosť, či to mohol byť Budamar, alebo či to malo byť čokoľvek. Tak hovoril o skutkoch, kde sa nejaké tvrdenia alebo nejaké pôvodné podozrenia voči mojim klientom nepotvrdili. Takže z tohto dôvodu máme za to, že v tejto časti výpovedí skôr vyvracal existenciu skupiny, ako by ju potvrdzoval. To, že hovoril o nejakých stretnutiach, ktoré mali byť, kde užkoľvek mali byť, tak nevedel zadefinovať jasné pokyny, nevedel zadefinovať, aké informácie sa tam mali prejednávať a tak ďalej a tak ďalej. To znamená, v tejto časti môžeme hovoriť, že tá kvantita, to znamená, tou kvantitou sa odklonilo od obžaloby a hovorilo o niečom, čo ani nie je predmet obžaloby, nenahradila tú kvalitu a kvalita tých informácií je slabá. Chcete tým povedať, že pán Slobodník si vymýšľa, že si niekoľko hodín v kuse vymýšľal? Ja hovorím, že niekoľko hodín hovoril mimo obžaloby a hovoril o podozreniach, ktoré sa nepotvrdili. Áno, ale ja sa pýtam, že či si vymýšľa. Nechcem dnes ešte povedať, či si vymýšľa, či si nevymýšľa. Dnes už ako v tejto veci, lebo ešte prebieha jeho výsluh a to by som skutočne ako nemal uzatvárať jeho výpoveď. Môžem povedať, že v inej trestnej veci už klamal a to bolo právoplatne skonštatované, že klamal. Znamená, ak sa pýtate na toto, tak áno, pán Slobodník je spôsobilý len preto, aby získal výhody aj klamať a bolo to skonštatované generálnou prokurátorou právoplatne. Je to v uznesení, že klamal, uvádzal nepravdu, len aby získal výhody. To už je môj názor. Treba povedať, že on tam aj hovoril, že k tým skutkom potom bude konkrétnejší, keď už sa jedná tie konkrétne korupčné skutky, ku ktorým sme sa ešte nedostali, kde má on tú ingerenciu, ale mňa by zaujímalo, hovoril tam minimálne o tom posväcovaní nominácií zo strany pána Bodora a že na čele tej skupiny mali stať pán Gašpar a pán Bodor, ale teda aspoň sa vás pýtam, pán Gašpar, či... Dobre, ale ja sa pýtam na veci, ktoré mal zažiť pán Gašpar. A teda, čo hovoríte na to, že tie nominácie v rámci policajného zboru, že tam mal mať akúkoľvek ingerenciu pán Bodor, ktorý je civilná osoba? Poďme postupne, lebo hovoríte, že bude a má hovoriť bližšie. To on tvrdí. To on tvrdí. Dnes sme došli po skutok číslo 7, kde pán Slobodník požiadal o prestávku, lebo už 14:30 nevládze vypovedať ďalej, napriek tomu, že do obeda hovoril o svojom relatívne dobrom psychickom a fyzickom zdraví. Zároveň všetky skutky mu pripomínal pán prokurátor, teda mu duplicitne čítal obžalobu, ktorú má doručenú pán Slobodník, čo som nepochopil tento postup prokurátora, že som vlastne nestretol, aby obžaloba, ktorá je doručená obžalovanému, mu bola znova čítaná. Došli sme teda po skutok 7, po skutok 6 si vôbec nepamätal, asi vás zaujal skutok 2, kde ho prokurátor, to je korupčný skutok, a prokurátor sa pýtal pána Slobodníka, že či vie bližšie vysvetliť, alebo či vie povedať niečo o skutku, ktorý je definovaný tak, že pán Pisták mal dostať úplatok za bližšie nešpecifikovanú vec, v bližšie nešpecifikovanom čase a na bližšie nešpecifikovanom mieste. Bol by zázrak, ak by o tom niečo pán Slobodník vedel, keďže o tom nevie nič ani pán prokurátor. Čo sa týka tých ďalších skutkov, ste počuli od pána Slobodníka, že nevie nič. A čo sa týka tých nominácií, tam dokonca, keď ste počuli, tak spomenul pána Glendu. To znamená, on povedal, že to je podľa mňa veľmi zvláštne, že do policajných nominácií mali čo povedať aj predseda krajskej organizácie Smeru. Pán Slobodník povedal, že dokonca akože sa išli pýtať na názor okresných štruktúr, krajských štruktúr v Smere. Takže už bude potom ďalej na hodnotenie tejto obrazotvornosti pána Slobodníka, že či vôbec nejaká civilná osoba do toho zasahovala, alebo nie. My tvrdíme na to, že nikto z civilných osôb do týchto štruktúr alebo do nominácií nezasahoval. Môj klient sa bude vyjadrovať najbližšie dní, neviem presne, keď to bude, ale veľmi presne, na rozdiel pána Slobodníka, popíše, ako tento proces prebieha. No, ak by ste to teda mohli aj vy doplniť, pán Gašpar, teda diali sa tieto stretnutia za prítomnosti pána Bodora? Ja to doplním len v tom zmysle, keďže budem vypovedať, som obžalovaný v tejto veci a
nechcem dopredu ja hovoriť, o čom budem vypovedať, v akej štruktúre budem vypovedať, ako sa budem vyjadrovať aj k výpovedi pána Slobodníka. Dnes môžem len povedať toľko, že v zásade, na čo sa pýtate napríklad v vzťahu k tej nominácii a k nejakému požehnávaniu civilnou osobou, veď sám pán Slobodník povedal, že on nevie o iných postupoch personálnych, len okolo seba. Takže on to povedal priamo dnes. Z môjho pohľadu samozrejme nebudem teraz hovoriť o tom, do akej miery, čo je pravda, čo nepravda, čo si vymýšľa. To poviem po svojej výpovedi a potom to aj okomentujem na verejnosti. A teda budete aj ku skutkom konkrétnym vypovedať, hej? Áno, veď samozrejme. Budem vypovedať aj ku skutkom a viete, ja sa na Slobodníka pozerám ako na osobu, ktorá dnes prišla urobiť obhajobu pre prokurátorov Repu a Šureka a pre obhajcov Lipšica a Kubinu. Na čo by to robil? Ja neviem, popýtajte sa jeho. No tak to je vaša interpretácia, tak na čo by Na to, pretože... Tak to poviem, ale musíte aj vypovedať a musíte to uznať, že bolo veľmi zvláštne, ako sa obhajca pýtal na 6, 7, 8 otázok, že či obhajoba zasahovala. Viete, ja keď som si istý, že som niečo nezasahoval, sa nepotrebujem pýtať svojho klienta, aby mi to ešte potvrdil. Ono to nie je zvláštne, keď vy tvrdíte roky, že zasahovali. Takto my nehovoríme, že zasahovali, my namietame obdobie od 23.10. do 29.10. Potom namietame, a to bolo dneska veľmi posledné, ak ste to zachytili, bola nejaká výpoveď, ktorá budeme na to apelovať, budeme to dokazovať, ktorá mala byť vykonaná mimo miestnosti policajného prezidia, taká zápisnica sa nikde nenachádza, budeme žiadne to našli. Zároveň napadám, ak si pamätáte, výpoveď 1.6., o ktorej pán Slobodník povedal, že mu bola pripravená vopred už zápisnica, na ktorú nepodpísal, a proste ďalšie procesy, ktoré mali s pánom Slobodníkom prebiehať, ktoré popisuje pán Slobodník. My nenapadáme nič, čo by pán Slobodník nepodpísal. To nám nevkladáte, pán redaktor, do úst. No. Ja sa len chcem spýtať na to. Pán Slobodník dneska vypovedal skoro celý deň, požiadal prerušenie, čaká nás ešte streda. Polku dňa. Čaká nás ešte streda, štvrtok. Koľko vy očakávate, že bude tá jeho výpoveď trvať? Nemám žiadne očakávania, nechám sa prekvapiť. Máte veľa otázok na ňo? Aj od toho, čo bude závisieť? Veľa dobrých otázok položil pán prokurátor, takže uvidím, koľko napokon položíme. Tá jeho výpoveď mimo objektu prezídia, to sa rozprávame o tej kauze spisu 80 o tom domčeku v Lamači? No tam v kauze, ako hovoríte vy, 80-ka, tam sú výpovede, ktoré sa mali udiať na policajnom prezidiu. Takže toto je určitá novinka, ktorá dneska odznela. Budeme ju samozrejme skúmať, lebo takú zápisnicu z domčeka ja nemám v dispozícii. Zatiaľ podľa 80-ky a podľa pani Farkašovej mal vypovedať všetko alebo teda v miestnostiach v prezidiu policajného zboru Národčanskej ulici. Pán Gašpar, vy ste si pomerne veľa času zapisovali niečo, tak nesedelo toho veľa? Alebo vypovedí pána Slobodníka z tohto pohľadu? Alebo čo ste si to zapisovali? Samozrejme, že som si zapisoval obsah jeho výpovede. No dobre, čo Nemôžeme to sa k všetko? taktike vyjadrovať obhajoby. Viete, že toto je začiatok procesu, to bol prvý deň, a to nevyčerpal celý. Obsah jeho tvrdení. Všetko pokoj, vysporiadame sa s tou výpovedou, máme čas. Dobre, ak by ste vedeli zaramcovať, že čo vám prekážalo na výpovedi pána Slobodníka najviac, dokážete to dnes povedať? To budeme povedať? postupne v tom procese, to budeme všetko špecifikovať. Postupne povedali sme vám dosť informácií, čo nám vadilo a čo nám prekážalo. Jeho výpoveď pokračuje. Nerad by som bol, aby zajtra došiel oddychnutý pán Slobodník, vypočujúci všetko, čo tu my hovoríme, a príde tak, ako už to sám povedal. Viete, ja doplňam svoje výpovede, ale to je len preto, lebo ich doplňam, keďže som ich už doplnil, ale bolo to strašne dobre myslené. Proste máme čas. Na to musíte pochopiť, že akýkoľvek moje dnešné vyjadrenie vzhľadom na to, že výsluh je skončený, bude viesť k tomu, aby zase pripravovali pani Slobodníka na to, čo by som ja komentoval dnes. Takže vyjadrím sa, potom keď budem vypovedať podrobnejšie a dám vám viacej informácií. Dobre, ale ak dovolíte jednu vec mimo témy, môžem? Arma dobehla Progresívne Slovensko. Dneska mal opäť poslanec Progresívneho Slovenska Dávid Dej dopravnú nehodu, ktorú zavinil, a očakávam reakciu od pána predsedu Progresívneho Slovenska, pána Šimečku, s výzvou na to, aby jeho pán poslanec odstúpil z postu poslanca, pretože spôsobil dopravnú nehodu podľa toho, čo sa zverejňuje. Samozrejme zatiaľ, či tam budú nejaké zranenia, neviem, či to bolo pod vplyvom alkoholu, neviem. Ale ako také som chcel na to zareagovať, lebo zrejme sa ten pán Boh hore na toto pozeral, čo sa tu dialo. Vy ho na to vyzývate? Nie, ja nebudem nikoho vyzývať. Ja mám na to vecný, logický pohľad, aký bol pri dopravnej nehode mojho syna. Počkajme si na všetky okolnosti vyšetrenia aj tejto dopravnej nehody, ale
tak, ako reagovali oni panicky a rýchlo, tak by som očakával, že aj teraz zareagujú voči vlastnému poslancovi. Pán Dej sa hneď ospravedlnil, Jasne. aj sa vyjadril a... Tým sa to za celé... To som nepovedala, ale keď to porovnávate s nehodou vášho syna. Ten sa neospravedlnil, ten ušiel z miesta nehody, prišiel tam 200 km rýchlosťou a zranil maloletú osobu. Samozrejme v úvodzovkách. Čo sa z toho potvrdilo? Tiež nič. Dobre, a ja skúsim ešte jednu vzhľadom na to, čo sme tu dnes počuli. Pán Gašpar, prečo by sme si nemali myslieť, že na Slovensku pôsobila zločinecká skupina? A to presne budeme dokazovať v tomto procese. Dobre, a skúsim teraz pána Gašpara, aby nám tomu povedal niečo. Otázka, že prečo by ste si to myslieť mali pred procesom. Vy sami hovoríte, že treba súdy, že treba súdne rozhodnutia. To znamená, ak si to myslíte vopred, tak práve to popierate. To znamená, počkáme na výsledok tohto konania, či si to vôbec niekto môže myslieť. Nie, tak ja by to som to myslím uzavrel dneska. explicitne pre dnešný deň. Vy ste už presvedčili, vy, niektoré médiá, nie všetky ste presvedčali verejnosť, že tu existovala takáto skupina. Robíte to, odkedy sa prípad začal, z roku 2020. Je o tom obžaloba. A ja som zvedavý, ako budete raz písať, keď sa tento proces ukončí. A ja vysvetlím, prečo je to nezmysel. Ja hovorím to od 5. novembra 2020, že nič z toho, čo sa mi klade za vinu, som nespáchal. A budem to teraz ešte obhajovať aj konkrétnymi dôkazmi. A ja skúsim ešte jednu poslednú. Boli tam... To je vaša interpretácia, pán Peráňo. Tie obvinenia dlhodobo smerovali k tomu, že polícia bola zneužívaná práve na účely vlastne zneužívania vo vzťahu k politickým oponentom. Môžete odprisahať, že ste nikdy v živote políciu nezneužili na boj proti opozícii? Že nebola. A dobre, a budem sa k tomu vyjadrovať, keď sa budeme k tomuto skutku vyjadrovať. A pokom bola kapsiozná.